priateľka. Nie, ako som bol. Zakončil, no. Dohľada nájde, čo za... Dohľada nájde. Dohľada nájde. Pozor. Jak sa otečeš? Ale však obchádzali hráčov. Bo už neobchádzali, obchádzali. Tam boli dva. A pečka je dobrá. Nikolás! Tak tu nie je ten hippie, kaj je tu ticho. Pome, pome! Páči! No už! Bojová, Nikolás! Je tak. Výborná robota! A je tam! Go! Klid! Ale! Asi čo spravil? Sam je to nemôže spravil. Tak to stratil, obdu je hotovo. To je polčas? Ty si bol ono v Novákach. No. Daj ho! Daj! Ešte máme labu! Presne tak. Prihrávka to nemá, nebo by nič. Ale to nebo, že... Tá ľudia ešte neprebehla. Bí! Dobre, Bobby. Ten Patrik striha, možno... To si neklikol. To je ticho. Ja dám drapi. Počkaj. Čiže to ešte je tak to prejde, ešte sa zluftujú. Čo robíte za... Čo my steme? Také si ešte, ale... Pekná. Áno, však určite. Dobre, áno. Tak áno, tak bolo sa to nejalo. On to bolo drahé. Jasné. To sa to nezabere. Ja to pozbíram. Samé som sa tým pozbíram. Má telefón, má peniaze, na Facebooku. Nový život. Pri som ti bol pri dokušení čaj. Juro, gol! Hej! Juro, nemôže dať gol! Čekaj, povaď, je lepšie, keď povaď späť. Aha. Ja spokojím.